stara. Legendarny, brutto, akordeonista Tetty. Sobotnie, ludzką atrakcję. Sam się przedstawi na całym świecie znany z wieloletni artysta. Stresované zvieratko, pretože v svojej útlej mladosti pôsobilo v ďalšom cirkuse od fekalíny ako maringotka pre blchy. Ďakujeme, áno, ďakujeme, aj Júlio Fontana ďakuje. A predvedie vám veľmi nebezpečné zvieracie artistické číslo. Naozaj, veľmi nebezpečné. Toto číslo prežije málo ktorý zvierací artista. Je to Tchore Salto. A k tomuto artistickému výkonu náš zvierací artista potrebuje spolupracovníka. Ktorý od vás dobrovoľník sa prihlási a vstúpi do tejto arény, životu nebezpečnej arény, aby spolupracoval s týmto zvieracím artistom? Kto sa hlási? Ktorý je odvážny vec? Áno, vidím jedného, nech sa páči, mladý muž, dva voľny. Možno je to muž naposledy. Nehruze. Mladý muž sa volá. Havrno volajú kamaráti. Havrno! Tak sa zrešíme vlastne na publiku. Zatleskajte pre toto odvážnúcovi. Nevie, za čo ho ide. Naozaj netuší, nemá ani páru. Poprosím tohto človečieho artista Havrna. Havrana. Zle som počul, Havran, pardon. Takže Havrana. Poprosím Havrana, postaví sa do stredu tejto najslušnej arény. Vytočí sa na mňa. Hlboko sa sústredí. Všetci sa sústredíme. Pretože teraz nasleduje nebezpečné Tchore Salto. A Havran urobí hlb. Hop! Bravo, veľký opas! Veľký opas pre tohto človečieho artistu Havrana! A mi neodchádzal. Poslucho. Veľký opas! Ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme! Show.